Druhým jazykom lásky je kvalitný čas. A tu nejde o množstvo času, ale ide tu skôr o plnú prítomnosť. Čiže ty môžeš byť s niekým celý deň a stále sa môžeš cítiť sama. Ak je tvojim jazykom lásky kvalitný čas, tak ty naozaj potrebuješ byť tu a teraz. Žiadny telefon medzi vami, žiadny multitasking, pre teba je proste láska, pozerám sa na teba, som tu, počúvam ťa, sme spolu tu a teraz. To je pre teba to najdôležitejšie. Pre tieto typy ľudí naozaj ten kvalitný čas znamená oveľa viac ako 1000 slov. Ty môžeš mať partnera, ktorý zabezpečuje rodinu, pracuje, stará sa o všetko, ale ak ti nedáva vedomú prítomnosť, tak sa stále môžeš cítiť osamelo. Taktiež deti s týmto jazykom lásky vlastne potrebujú ten čas spolu, prítomnosť, poď sa so mnou hrať, pozri sa na mňa. Čiže môžeme to v podstate praktizovať rôznymi spôsobmi. Ono nemusí to byť len taký ten spontánny, voľný čas, ale je to také plánované niečo, večera spolu, čas bez technológií napríklad, čo v dnešnej dobe tiež je dôležité, nedeľná prechádzka, alebo 10 minút pred spaním jednoducho stráviš s deťmi, kde si prítomná na 100%. Lebo tieto rituály vytvárajú ten pocit istoty, tej lásky, čiže robiť niečo spolu, učiť sa spolu, hrať sa s tými deťmi, ísť na výlet, hrať nejakú novú hru, variť spoločne. Tu nejde naozaj o množstvo hodín, ale o tú kvalitu pozornosti, ktorú tomu človeku dávame, a to je pre neho na nezaplatenie. A takýmto spôsobom sa u nich vyjadruje láska.